Ešte stále počúvate Detox na Európe 2 a my tu máme našich hostí. Dozvedáme sa naozaj veľmi zaujímavé veci o karate a o bojových umeniach. Napríklad to, že karate sa momentálne cvičí aj na hudbu, čo som zostala teda veľmi prekvapená. To by som mohla, ja myslím si, že by ma to bavilo. No ja si myslím, že určite, však ty keď počuješ hudbu, tak začneš tancovať tak rôzne, že ja niekedy mne to pripomína nejaký štýl kung fu alebo čo za tým. Ale aby sme teda nezostali len pri prázdnych rečiach, ešte raz vítame Davidka Gavaleca, ahoj, a takisto Romana Voláka, ináč majstri sveta. Ja som veľmi rád, že ešte stále máme všetky zuby pohromade v našich ústach. David, môžem sa ťa opýtať, ty si povedal teda, že bojuješ sem tam s palicou, sem tam s mečom. Ešte nejaké tie bojové zbrane používaš mimo týchto dvoch? Áno, používam palicu, to je trojstné cvičenie s palicou, je to pomalšie než freestyle a ešte sme išli z tímovku, to sú... A to je čo? To sú buď dvaja, traja alebo štyria ľudia alebo deti, ktorí cvičia a musia ísť naraz, tvrdo a rýchlo, alebo pomaly. Za to som získal zlatú a striebornú medailu. No pekne, takže meč, palica a potom ďalší kumpáni, hej, s ktorým by si teda vedel upratať nie jednu takú neporiadnu hrstku obyvateľstva. Čo tvoji spolužiaci majú pre tebou rešpekt, keďže vedia o tebe, že si takýto šikovný? No, oni majú rešpekt predo mňou, ja mám pred nimi. My si tam nedávame, že niekto je lepší, niekto je horší. A podľa mňa sú všetci na tej istej úrovni. No tak to sa mi zdá, že múdre tie deti. Ja by som tu vystáva otázka na Romana, že naozaj to karate má asi aj nejakú filozofiu, ktorú ty ako tréner dávaš do detí, aby tam nebola podporovaná tá agresivita, ale aby to bolo naopak. Lebo keď nám takto Davidko pekne odpovedá, že naozaj treba rešpektovať aj svojho súpera, sám seba, tak naozaj veľmi pekné je to. Vychádza to z toho vlastne, či je to freestyle, tak vychádza zo základných pohybov karate. Samozrejme aj celá tá filozofia a disciplína k tomu karate patrí. Takže my nie sme futbalisti, ktorí sa šalia, alebo tanečníci, ktorí tancujú. Fakt, ku mne na tréningu sa chodí trénovať, nie hrať, a ja vlastne aj vyžadujem vlastne od tých detí, aby trénovali akože na vysokej úrovni, a hlavne chcem trénovať deti, ktoré chcú chodiť na súťaže. Niektoré chcú robiť len ako koníček, lebo ja neviem, im to pomôže na niečom. Davidko, ty už si mal nejaké ponuky napríklad ísť do filmu, keď si takýto úspešný, vieš, do nejakého takého filmu? Nie, zatiaľ som ešte nemal žiadne ponuky. Takže ak náhodou niekto chcete takého blondiavého chlapca, ktorý sa môže pomalovať za Číňana, alebo za takého nejakého do filmu, tak pokojne, Davidko, šiel by si, nie? To má David. Hej, ak natáčate teda tie filmy, čo si vám pod tým predstaviť. Ale keď som pri tých filmoch, máš nejaký taký vzor, napríklad filmový, že čo sa týka tých bojových umení? Áno, mám Jackie Chana, Bruce Lee, všetkých týchto. Áno? Takže šikmolky páni, ktorí to naozaj vedia aj s rukami, aj s nohami, a teda nepotrebujú kaskaderov namiesto seba, hej, vo filmoch. Výborne. Romana, pri tebe vôbec existuje niekto taký, koho máš ako, neviem, že vzor? Určite, že vlastne na tom som vyrastal, na filmových hviezdách a samozrejme na zosnulom Bruce Lee, lebo to je legenda. Takže vzory treba mať, a to je jedno, či je to berme nejaký športový alebo nejaký, ale treba mať určiť nejakú cestu, alebo na čím sa máte ťahať, takže vzor je dôležitý stále. Inak Kobudo v podstate funguje ako taká sebaobrana a v podstate učí tie bežné predmety zo života využívať ako na sebaobranu. Čo by si ty také bežné, neviem, telefón, alebo čo je najlepšie využiť na sebaobranu, keď niekde ideš a niekto po tebe chmáta? Telefón je najlepší, hodiť a utekať, alebo zavolať. Tak to boli tie staré telefóny hlavne. To boli bezpečné zbrania. Áno, ale Kobudo je vlastne, to je vlastne nielen Kobudo, ale všetky tie bojové umenia sa robia tak vlastne čo najjednoduchšie, zničiť, zlikvidovať supera alebo obraniť alebo tak. Takže o tom to je. Žiadne extra veci, ak to vo filmu, že sa tam trepú 15 minút, ale fakt jeden napríklad iba blok, ústup, zrazu nejaký výpad, koniec, to je celé. Takže veľmi rýchla likvidácia. Máme tu celkom také šikovné stojany na mikrofóny, tie by sa dali použiť na rýchlu likvidáciu. Chalani, opýtam sa obidvoch, našli sa už aj vo vašich životoch, teda ty si ešte mladší, Davidko, ale určite, možno áno. Našli sa takí frajeri, ktorí si práve že chceli na vás dokázať svoju silu, alebo nazvime to tak synonymicky, že primitivizmus, že volá, kto sa je na držku. Našli sa takí? To je stále, lebo ja proste nevyzerám ešte ani ako chlap, takže pri mojej výške, je to také, že... Ja mám jeho kimono požičané. Áno, ty máš moje kimono, aj ti dobre. Takže... Možno, že je primalé. Ja vyzerám taký
tínedžerskovský typ a na fotkách možno, že veľký, veľa ľudí mi povedalo, že ty na fotke pôsobíš, že si veľký, ale keď ťa stretneme, tak si malé pivo. A práve preto možno, že ľudia si chcú dokazovať, že čo dokážu, ale to nie je len môj prípad. Máme svetových šampiónov v boxe ako Mike Tyson a sú ľudia, ktorí si do neho vyskočia na ulici a proste chcú mu akéby naložiť. No a potom to dopadne tak, že kto má problém? On. No a potom potrebujú mať dobrého zubára, plastického chirurga a hlavne drôtárov, pretože Keď sa preberú. Davidko, ty by si čo odkázal chalanom aj dievčatám, ktorí by veľmi radi možno cvičili karate a myslia si, že majú na to také nejaké vlohy. Majú ísť do toho? Určite do toho máte ísť a keď už tak do Freestyle Karate Academy. Tak ty si začal zaplatená reklama, ako pozerám. Ale dobre. Horár. Chalani, ďakujeme veľmi pekne za to, že ste nás prišli navštíviť a za to, že ste odozdali nejaké tie informácie. Samozrejme, držíme vám palce, aby tie úspechy boli stále väčšie a väčšie. Aj keď neviem, či pri tebe, Roman, sa ešte dá hovoriť o väčších a väčších úspechoch. Nemáš ešte dosť? Nie si ty závislý od tých prvých miest? Nie, aj David vyhral a vlastne to už je minulosť. Aha. Takže musí pracovať na ďalších tituloch. Dobre, tak pracujte na tituloch a máte nejaký teda odkaz pre mladú generáciu ľudí, ktorí vysedávajú doma a nerobia to, čo by mali? Nech robia to, čo ich baví. To je odkaz od doma. Takže budú ďalej sedieť doma a hrať. Áno, keď ich to baví, nech sedia. Ja predpokladám, že vás ostatných bavil tento rozhovor a teraz vás už bude baviť hudba na maximum, ktorú vám hráme. Ja sa s vami lúčim, chalani, majte sa pekne, ahoj! Ďakujeme. Ahojte.